No a všetci vieme, že treba napredovať a preto sa posunul aj Salón 9 a to hlavne kvôli nám, zákazníkom, klientom, aby nám ponúkal čo najúžasnejšie služby a tým najlepším spôsobom, aby sme sa cítili ako v rozprávke. No a ako sa hovorí, že za takýmto veľkým niečím treba hľadať ženu, tak tá žena je medzi nami. Volá sa Zuzana Muranská. Zuzka, poď sem. Neplač. Potom budeme plakať. Ahoj, Zuzi. Ahoj. No a ja musím povedať, že táto žena nám opäť ukázala, aké má schopnosti, aká je šikovná, múdra, pracovitá, svoje odhodlanie, činorodosť, jednoducho svoje geniálne schopnosti a kvôli nej aj kvôli tomuto priestoru sme práve dnes tu. Ahoj, Zuzi, ako sa máš? Dobre. Ja mám takú trebu, keď tam je Mike Spirit. Ježiš, a ja. To áno. Ale ja by som mala trému viac z toho, čo teba čaká v najbližšej dobe a to je asi najväčšia úloha každej ženy v živote a to mať dieťa. Takže ako to všetko prežívaš? Tak ja som v prvom rade toto brala ako moje dieťa vždycky. A keďže toto dieťa sa už vychovalo, už je pekné, už je postavené na nohy, tak teraz som pripravená konečne na tú matersku, čo sa strašne teším. A chcela by som povedať len jednu vec, že toto všetko je strašne veľa ťažké roboty, veľa hodín práce, nechodenia vonka s kamarátmi, ktorí teraz prvýkrát vidím, možno že po pol roku. Takže vás veľmi rada vítam. A chcela by som povedať len to, že nie som ja za tým všetkým. Je to proste veľa ľudí, sú to moji rodičia, je to Filip, sú to... Filipovi špeciálne zatlieskame. Lebo v Bystrici som sa mu zabudla poďakovať, tak teraz som chcem extra krát, dvakrát, trikrát poďakovať. A jednoducho chcem poďakovať naozaj všetkým tým, ktorí priložili tú ruku k dielu, ktorí mi pomohli sa dostať až sem. Lebo ja síce mám vôľu, síce mám, by som povedala, nejaké ciele, ale bez tých ľudí by som to nedosiahla. Dobre, Zuzi, na čo všetko sa môžeme tešiť? Na novinky? Novinky sú predovšetkým tá kozmetika L'Oréal a Kerastase a potom stále to isté, stále dobré služby a usmievavé kaderníčky a veselý kolektív a samozrejme aj dobré vlasy, ale tak predovšetkým ja to vždy beriem z toho takého iného pohľadu, keď senka človek príde, nech sa cíti dobre, nech sa cíti ako doma. Ty určite podľa mňa máš teraz nejaké vízie, plány, aj keď teda si v očakávaní. Môžeš nám prezradiť, na čo všetko sa môžeme v budúcnosti tešiť, o aké služby teda obohatíš svoje salóny, alebo možno iný biznis? V prvom rade ja sa teším, že od zajtra idem na matersku, takže nerozmýšľam ničím iným, len nad tým, že budem mať nohy vyložené a nebudem konečne robiť. Konečne! Takže to je to, čo plánujem. Ja sa čaká Filipa. Áno. Žezlo predávam Filipovi. Veľmi radi ho povítame. No. Ďakujem veľmi pekne. No a isto ste si všimli, že medzi nami je jeden fenomenálny umelec, ktorý prišiel medzi nás, aby pokrstil tieto priestory svojou hudbou a svojou spiritualitou. A je to menovanie Mike Spirit. Poď medzi nami. Ako je to také akože pekne. Hej. Čau Mike, ako sa máš? Čau, mám sa fajn. OK, no. Takže kebyže ti dám takú otázku, ty a salóny, aký máš k ním vzťah, ty vystupuješ veľa, chce sa páčiť ženám, mužom. Ako sa staráš o svoj zovňajšok? No dneska som bol v jednom, lebo som trochu bol zanedbaný, lebo robím album nový a trochu nemám čas byť úplne chutnučky. Tak som bol trochu taký zarastený, že keby som tak prišiel sem, jak som bol ráno, tak neviem, či vôbec by ste chceli toto všetko riešiť so mnou ďalej. A tak som bol dneska akože si trošku upraviť tú hlavu. A rád idem aj sem niekedy si dať učesať vlasy, ale už nebudú dlho také dlhé, dúfam, že teraz ešte dokončím album a potom to dám dole už. A čo by si očakával od takéhoto salónu, že čo by ti poskytli pre teba, pre muža, aké služby? Aj obočie možno vytrhať? Alebo... Neviem, či to môžem povedať do mikrofónu. Môžeš. Aj s happy endom? Čo je to happy end? Ja neviem.
Ne, to som počul v zákulisí niečo, ani ja neviem presne, čo to je, ale možno by to je zaujímavé. OK, ty si sem bol pozvaný ako taký krstný otec. Čo by si teda poprial do vienka tomuto novému priestoru, novému salónu? No ja som si nič nepripravil akože na toto. Niečo pozitívne, veď si taký spirit. Tak nech je pozitívny ten salón, nech sem chodia pozitívni ľudia, nech pršia vlasy každý deň na zem a... Make it rain. Odchádzajú spokojne, nech odchádzajú ľudia krajší ako prídu sem, to by som zaželal, to je celé. Zuzi, si spokojná s týmto vienkom? Ale samozrejme, ja sa neviem dočkať, kým bude spievať. OK, no tak to by sme mohli prejsť k samotnému krstu. Ty by si mohol pokrstiť svojou hudbou tieto kuty, každé nožnice, šampón, farbu, pavučiny, svojou hudbou teda, svojimi slovami, tónmi a každou notou, ale ešte predtým by si mohol pekne precviknúť ako taký pravý kaderník túto mašu. Čo ty na to? Môže byť? Súhlasím. Zlá? Ty so mnou? No jasne. Takže ja vás odštartujem. 3, 4... To svetlo máš ty, Gauta má Siddhartha Cigo. Ten, čo vypil pohár poznania až do dna, vystúpil zo sna, najvyššie spoznal. Potom sa vrátil, aby všetkých tam pozval a dostal Ježiš, spasiteľ a učiteľ Kristus. Bol ako radoba, on bol pre ňu antivírus. Plus není bez mínus, aj Boží syn musí niesť kríž. Dávaj lásku a svetlo ti poskytne skríž. Sokere smore, čo vlastne vieš, okolo čo je tá vata, povedz, čo vlastne vieš. Bol naozaj filozof, miloval múdrosť, poznaj sám seba, inak všetko je hlúposť. Pakesko, môj obľúbený duchovný guru. Smiech je to, čo začína tú duchovnú sporu. Aby človek prišiel sem, aby zapadol sám chápať. Ty naučíš ma ľúbiť, dám do toho všetko, ale nič nemôžem slúbiť. Musí to medzi nami prúdiť. Zuzku treba ľúbiť.